sú? Aké pravidlá? Gastrolístky. Gastrolístky? Poriadna šunka! My chceme... Základ, ako my sme koncipovali tie skupiny, bol, že sme sa dohodli na štyroch režiséroch, ktorí mali za úlohu si každý doniesť svoju skupinu troch hercov a v podstate tými sa tvoria losom. Tá skupina hercov, ktorá prišla s tým daným režisérom, sa spolu nestretne a pri losovaní sa ich čísla vybrali vonku. Takisto si všetci títo ľudia museli vybrať jednu rekvizitu. Ešte predtým, určite, ako poznali tému. Pozrite si, zistite, čo sa s tým dá robiť. Maxovi ostala urna. Ako toto uzavreli, tak sme oficiálne vyhlásili tému, ktorá je... Deň po. Rozpustili sme ich na taký začiatočný brainstorming a neskôr už reálne do skúšobného procesu. Poskytli sme im k dispozícii 4 miestnosti na skúšanie, v ktorých sme sa snažili vytvoriť čo najférovejšie podmienky pre všetky skupiny. To znamená, že po každej hodine sa medzi sebou tie skupiny formou kolotoču menia. Je asi 2 minúty pred polnocou, zatiaľ je to veľmi v pohode. Tak máme sebou iba 2 zbehy, takže si myslím, že ešte tá únava len príde. Dvanáct hodin a cítim se dobře, jakože zatím tak poznáváme spíš, co můžeme nabídnout, než jako to. Než že bychom tvořili něco, takže já si hraju teďka s klukama a je to moc fajn. Takže já si mám dobře. Je 1:13. No a začínam byť trochu unavený, ale som poltený tým procesom, pretože sa mi začalo trošku dariť. A tak, takže ešte ideme makať a vymýšľať dačo. Cítim sa dobre, ale nie sviežo. A na to kolegovia šikanujú tým, že nemôžem spať ďalej. Dobre, čiže zase ten nový čas. Čiže máme to, hej. Dobre, ja si myslím, že môžeme spať a... Zatím sa o 6.